mala ten najlepší plán. Úspešne doštudovať, nájsť si senzačný byt. Je tam nádherný výhľad. A získať vysnívanú prácu. Dostať miesto v tom najlepšom vydavateľstve v Los Angeles. Na miesto ružovej budúcnosti musí však prekonávať šialenú prítomnosť. Rajdena, čo ty? Kde robíš? Dostala som kopec super ponúk. A vymyslieť nový plán. Hlavne som úplne nadšená tým, čo robí vaša firma. Naozaj? Napríklad? Len zo zvedavosti. Rozhodla som sa správne? Absolventka. V piatok o 20:35 na Pluske.